Čaute, ja som Demety. Vítajte pri môjom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Takže čaute, ja som Demety a vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Takže vypadá to, že sme si zabudli dať hlídku a nevadí. A je vojna asi. Uvidíme. Pokiaľ sa nám to načíta. Pohni. Zajeme na to a ideme radšej zatiaľ do zbrojírny. Pozrieť, čo tam máme nového. No poďme. To je na prd. Tiež na prd. Tiež na prd. A tiež na prd, máme lepšiu zbraň. Je to pravda. Pozrieme sa, čo máme ešte nové v čarov obchode. Všetko na prd. No a pozrieme si už ten cech. Jak som hovoril, vojna. Čože? Jeden človek není v cechu. Pozrime si. RP, no 2705. Asi tak. Či ja vím. Ale počkajte, dáme si cech. A není tu. Tak ja neviem potom, kde je. Môžeme sa ísť pozrieť do arény. A potom si pozrieme, proti komu máme vojnu. Šálení zabijáci. Týmka. A ešte, kebyže chcete ísť do nášho cechu na svete 10, My Little Pony, stačí napísať mne alebo kráľovi a my by sme vás mohli pozvať. No. To by sa vám páčilo, že? A musí mať potvrdenú e-mailovú adresu a dávať do cechu zlatky. Za jeden deň musíte dať aspoň 5 alebo 10 zlatiek asi. A ideme sa pozrieť, proti komu máme tu česť ísť bojovať. Proti tomuto. Proti takejto sračke. To mohol dať silnejší. Ale nebudeme ho mlátiť za to. Dobre, a zatiaľ dáme malý strich. Tak, čakajte tu. Tak a som späť. 9 sekúnd, budeme ešte čakať. No a zatiaľ to tak rýchlo už prešlo 9 sekúnd. Som si ani neuvedomil, ale svedeme na to aspoň, že to je smrtka. Aj keď to vyzerá byť voľaká víla, ale kakáme na to vidieť. Pekne. 5 level. Je pozdě v noci, za Minecraftem sedím, je pozdě v noci, to obrazovky hledím. Fajná pesnička. Môžete si ju pozrieť aj na YouTube. 5 najlepších songů Minecraft. To vytvárali napríklad Ment, House, Nayfake a také. Dáme si sem Mia 88, to má kamarát. A sem si takto pozrieme nejaké levely. 84. Pozrieme si 84. To je dobré. Toto má slabé, to by som už vymenil. Toto by som tiež vymenil. Toto by som vymenil duplom. Toto by som tiež vymenil. Toto by som vymenil. Toto by som si nechal.
To by som si nechal. Nechcem nič hovoriť, že vím hrať SF, ale ja bydním, tak si to vymením. Lebo to už sú slabé veci. Však 78, to bolo ešte 77 asi, a už je 84 a stále to má. A tu mohol byť napríklad 30. A ešte má toto, stále. Toto má dobré, aj keď to je od 60 levela asi. A toto má tiež od tej 60 alebo 70 typujem. Toto už ani nehovorím. To radšej nepovím. Ale toto to je od 50 level. Takže nám tu svieti cech. Pozrieme sa, čo je tu nové. A potom tuto je ešte Mia 98, to je môj spolužiak ďalší. A prečítajte si toto. Toto Trapas. Trapas. Môj najhoror film je SFG, to nič. Resident Evil. To asi poznáte mnohí. Toto. Koľko podzemí? 11. 27. Dobrá postava. Ale chcel by som tu Sikaru. Sikara postava. Magor Joe. To neviem, kto je. A ešte si idem pozrieť postavu túto Šálený zabijáci. A keď je tam asi jeden, takže Šálený zabiják. Neviem, prečo dáva proti takým slabým. 34. Nech sa hanbí tento. Však Mia 98 je 27 a dala 11 podzemí. A on je 34 a dal iba 14. Neviem. Kto chce ísť do cechu, nech napíše. Ja to mám lepšie. Môžete si to staviť a prečítať. A ešte ideme do Sieni Slávy si pozrieť 300 level Hoc 1. To je pekné. Tak môžeme sa vrátiť sem späť a čakať, pokiaľ sa nám dorobí hospoda. Pirát Temnovous. No, po česky. A neviem, že sem dať nové zboží, lebo nám sem nič dobrého nedali. Ani tu. Ani tu. Ani tu. No ani tu. Ale tu áno. Viem, že to je čopička, lamácka, ale má tam výdrž. Dáme si ešte jedno. Zás voľaké kakačky, sračky. Takže si dáme ešte v čaroobchode jedno. Okrídlený jelík. 15 hubičiek. Škoda. Toto si kúpime ešte. Aby sme boli silní. Potom si kúpime ešte elíky. Ja chcem byť voľaká lama, čo má elíky, ale na čo ich tak potom vyrobí? No ako na čo ich tam potom dali do tejto hry? Potom mi nehovorte, že som lama. Plný inventár elíkov. Čo nehambíme sa za to. Si pozrieme, že tam pôjde táto svinia. Počkaj, dáme si postavu a voľaký si zrušíme. Alebo ešte žádny. Toto si sem presunieme. Vylepšíme sa. A ostatné môžeme dať do cechu. Tie dve zlatky. Ideme do arénky. Suri na Suri. Som zvedavý, čo to je. Silný hráč. Takže toto by bolo všetko a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď áno, tak môžete dať odber a like.
Tak sa majte a čus.